Šťastie je len o tom, ako vnímame realitu okolo seba. Môžeme všetko vnímať buď to ako pohár poloplný alebo poloprázdny. A to, ako vnímame realitu okolo seba, to, ako vnímame tie pocity, ktoré nám každodenný život prináša. Či sme naozaj šťastní alebo utrápení a nevidíme východisko zo svojej situácie, tak to veľmi záleží aj na stave našich orgánov, našich systémov v našom tele a aj o celom energetickom systéme, ktorý máme. Pracujem už viac ako 20 rokov ako energoterapeut a naozaj všetko so všetkým v našom živote súvisí. A pokiaľ chcete byť naozaj šťastní, tak toto šťastíčko záleží aj od toho, ako sa staráte o svoje telo a o svoju energiu. Takže ak naozaj chcete niečo zmeniť v svojom živote, skúste začať sa dívať na to, v akom stave je vaše telo. A ak s tým potrebujete pomôcť, som tu.